No konečne jedlo, na ktoré som tak veľmi dlho čakal. Konečne sa ti aj zachcelo mi dať jedlo. Naposledy som jedol až pred 1 minútou. No veríš tomu? To je strašne, ale strašne dlho som nejedol. Ale aké je to dobré. Ale mohli tam dať viac mesa. No, čo narobíme? Je tam veľa tej zeleniny, tam mrkva mi tam moc nesedí, nemusela tam byť, ale zjem to, lebo som strašne hladný. No, ja už sa to zjedol, ale no tak, zase tam nič nebudem mať. Zase za nejakú minútu, dve dostanem jedlo. To bude strašne dlho trvať. No, trošku si to tu ešte vylížeme. Nech je vôbec, nesmiem odovzdať ani jednu omrvinku. No, ešte tam niečo mám, no, mám. To je tam dobré, aj keď to vylížujem, to vôbec nevadí. No, už som dosjedol.